Rozmawiamy o tym, że teraz mamy drugi epizod na hru Gross Out. Wiem, że to nie jest długa doba, kiedy są. Na to, że pierwszy epizod Gross Out, między tym są mal inne serie. A ano, podał sobie, że prečo si nezaradnie, czy prečo sa odreagujem, a prečo sa maximálne nenaserem, a nevrátiť sa ku Gross Out. Faktom, že keď som pozeral na How Long To Beat, ako dlho trvá dohranie tejto hry, tak našiel som nič. Ja myslím, že táto hra je fakt kurva zabudnutá. Ja som pamätám, keď som to hral, ešte keď som bol mladší na superhrách a nebola tam možnosť ukladania alebo niečo. Staré dobré časy. Ale okej, nebudem sa tu nostalgicky rozplývať nad rôznymi vecami a ideme hrať. Mal by si mi tu uložiť ešte postava a load. Áno, Skunk level 8, ktorý sa do dokonosti sa vám podobá na ninju. Musím si tu fakt kurva prestať, lebo už sa cítim sa tu trápne, okej. Okay. Čiže okej, okay. Hrať. Kapitola 2, temnota závisí na absolútne neviem čom. Keby sa tá hudba dala dať tichšie, tak by som bol ešte šťastnejší, alebo už je to sa asi nedá. Čiže mám to jadro otrára nejako zo Springfieldu, zo Simpsonovcov. A to mám splnené. A ideme do lesa. Čo máme v lese? Sheldona. Toja Nosy Parker. Peter Parker, OK. Čiže dúfam, že nám nepoužia pavučinu. Nejaký akčný hrdina. OK, čiže ideme takto. No tak. Dobre, už mám fakt kurva sereš. Dobre, absolútne kurva, neviem, jak to mám komentovať, kurva. Dobre, Megaburb, to je ako bolo v Swords and Sandals, tá pičovina, keď sme si to nabíjali, ale mám pocit, že by bolo lepšie si zaútočiť z dôvodu, lebo... Nie som na tom s armorom úplne najlepšie. A sme v piči. Jaj, my ideme oné, na život a na smrť. OK. Zrazu, jak to proste dičol. Jak sa zrazu rozmyslel, že... OK, toto nedám. No tak. Nič. A už ma sereš. Poď sem, kurva! Áno. Áno. Charge. Gross out. Charge. Piče. Quick. A typik sa ešte do gross out z toho smradu. Ideme ďalej. Čiže you defeat 3 zo 14. Toto bude dlhá hra, že? A keď aj Swords and Sandals 2 je tiež dlhá hra, dáme tomu, že niečo sa mi chce niekedy hrať Swords and Sandals 2 Redux, lebo tam je tá výhoda, že keď skapete, tak skrátka... Kurva. Keď neskapete permanentne, ale mám pocit, že asi ja za chvíľu skapem permanentne, lebo... Au. No tak. Daj mu na piču! Asi by som to mal dičnúť, že? Poď. Poď si preto. Nice. Ako je, prečo nepoužívať Grgy na vzdialenosť? OK. Asi má nižšiu popularitu. Poď mi. No tak. Dorazol. Máme to. A ďalší týpek pokorený. Vedal up. Čo máme? Väčšia sila, väčšia vitalita, defense, attack, speed a máme to. Zaujímavý názor, ale no. Burb? Ja hovorím burb, nie prd, kurva. Neserma. OK, gross out za 51, to je nice. Ďalší charge, on si dal staminu, blok a... Poď. Dobre, mám pocit, že toto vyzerá ako... Banda schurvených zaškolákov, alebo... retardovaných detí, ktoré... zistili, že dokážu vytvárať živočíšne zvuky. Alebo telesné, ale... Mám pocit, že toto asi trovnem. Mám pocit, že to asi úplne nedám, aj keď... Je tu nejaká minimálna šanca to... Inak aj neviem, prečo som si myslel, že keď som bol menší. Že ja keď som podržal to tlačítko
Napawlę, że to dowieść się prawdopodobnie na to, że nic z tym sprawię, ale to absolutnie irrelevant. A kurwa. Okej. Okay. Może to potem dyczny, że chcę kupić jakieś zbranie, nie? Zaznaczał, że są mu to rybo odsekał nogi. Znaczy, co sobie możemy kupić? Mam z device shop. Ta postawa mi strasznie niekoho przypomina z jakiego animaku, ale nie wybawię się z którego. Fudy nie chcę, save game, lajki. Mamy 23 827 dolarów, a za to by się dało niečo kupić, čiže what we have, poczekaj, DNA Studio, tu mamy headgear, daj mi more, a to je za koľko? To musí byť level 28, to musí byť vyšší level. Aký som level? Som level 9. Čiže za 9 si môžem, tak vy ste... To je 13, na toto nemám, čiže potrebujem si vyšší level. Štíty, to mám, a potrebujem level 10. Čiže ja si potrebujem, dobre, potrebujem level 10, aby som... si mohol kúpiť lepší gadget. Čiže okej, 1v1. To som nepochopil, ale ten pičus mi ujebal všetko obrnenie. Čurák. A dosť, poď sem. Takže my ideme takúto taktiku. Ja mám skôr pocit, že asi som v piču, že? Keď to som hovoril minule, že som v piči, ale ja mám pocit, že... Počkaj, keď si vymením, tak mám čo? Ja som si vlastne urobil paródiu, vytvoril postavu podobnú ako je v Frozen Sandbox 2, čo je ten Evil Ninja, čo môže mať prak a má tú... Díku, alebo čo to má tú druhú zbraň, nejaký meč? A? Kurva. Nope. Sa mnou niekto vyjebal, ale nebude. Okej. Okej. Au. Okej, vytiltil som ho tým, že som si... Ako je táto... Hra je absolútne od veci. Neviem, kto si povedal, že to bude dobrý nápad ako tá hra. Ako nehovorím, že by ma tá hra nebavila nutne, ale... Je to kinda weird. On to zablokoval. Dobre. Tak asi ne. Vyzerá to nádejne možno, ako nechcem si nutne fandiť, okej? Okay? Ako sa hovorí, nehovor hybkým, nehovorte hybkým, vám nepreskočí. Čiže okej, okay, jump preč. Ešte dve guličky. Jump preč. Nice. Dobre, okej, okay, okej. Okay. Fishu. Charge. Quick. Normál. Dojebo. Kada táto posledná run, dojebo posledná run, ukáž mi, že to vieš. Máme to! Check it out. Čiže 6 zo 14, OK. Dobre. A sme v piči. Ako sa komu ma zaujímalo, že kto si pomyslel, že... To môže byť celkom OK hra, aj keď chcel by som si možno aj niekedy zahrať Frozen Sandals 5, či koľkátka to je? Protože nie, 5, nie, 5 je úplná sračka. Mal som na mysli tú 4, čo je to ako keby také Monopoly, alebo spoločenská hra, lebo tá 5 je strašne nudná. A možno by som niekedy, keďže to mám, vyskúšal aj to Swords and Sandals Pirates. Ako viem, že asi som ešte nejaký vynechal Swords and Sandals, ako skúšal som aj raz jednotku, lenže jednotka je strašne hard. Oproti dvojke a ostatným častiam. Sme OK? Ešte nie, posledná rana. A ďalší typek dole. That was truly GG win. Keď sa darí, tak sa darí. Save máme, počkaj, stojí na niečo save.
to by mňa dalo, keby som si musel platiť za safe, keďže je to údajne v tejto hre moja mama. Čiže potrebujem dať tu level 10 a potom nič. 1, 2, na Cersei. Alebo to zblokuj, to je tá druhá možnosť. Ako ma potopiť. Dobre, mám pocit, že on je vo všetomto odolný, lebo som mu zatiaľ neubral nič. A za to, ako sme mohli vidieť, tak my zbraňou sme mu niečo ubrali. OK, toto je celkom dosť... Dobre, musím ešte zasúvať, lebo začína byť agresívny ten pičus. Prečo to nechcel? Aspoň sa doplnil životy na jednu stranu, ale... Bereme toto. Inak hej, niečo som to natočil, alebo nenatočil, a chcel som natočiť aj jedno video zo... Swords and Sandals 3, čo si pamätám, keď som bol detsko a prvýkrát som hral Swords and Sandals 3 a som bol úplne, že... To čo je za postavy? Prečo vyzerajú takto odporne a otrasne? A celkom som sa aj divil, že tam proste pridali nejakú ženskú gladiátorku, že ste mohli mať obe pohlavia, nie že by som bol od detstva už nejaký skurvený sexista, ale... Hej, vlastne zmete... Je toto nenávidím, keď proste padne, že na vás niekto čiahne, ale nakoniec vám aj tak prijebia. Čiže blok... Ada... Dobre, ukáž mi, že to vieš. Prosím. On to nevie. Dobre, ideme charge, ideme charge. Jeden, dva, čurák! Jeden, dva, tri. A už ma sereš, poď sem. Ten píde doslova jak bitka, keď sa niekto hádá, že ktorý futbalový tým je lepší. Dáme tomu, že keďže nepatrím do takej kultúry, a chcem byť nejakým spôsobom... Nie xenofób, ja by som to... Ja stereotyp strašne, že... Každý Čech musí automaticky proste mať rád futbal. Nejak hej, teraz som si všimol, že ako tam boli tie oné červené oči a... Celkom rozstavili detail. Dobre, hlavne byť greedy. 87. 72. Zase naspäť životy má. 75. A pokiaľ si nedám pozor, tak dostanem na piču. 66. Ja už vôbec, že som nehrával túto hru. Ale z tejto hry mi bolo strašne nagrosanie za tie nechutné zvuky, lenže dajme tomu, že... Keďže som človek, ktorý si už odžil toľko nechutiackých vecí na rôznych streamoch, tak si myslím, že už som voči tomu viac menej odolný, I guess. Možno si iba moc verím, ale... Ja to je 50-50 na šanca. To je nič. On doslova zblokoval môj pred štítom. Toto je normálne mechanika, ktorú využili predtým, ako vznikla hra South Park Stick of Truth. Ako to tiež by som mohol dať niekedy druhú časť, ale... Ja nehovorím, že tá hra je zlá. Ako neviem, veľa hier, čo som hral, oni nie sú zlé, lenže ja nemám rád dlhé hry. Takisto ako keď som hral napríklad Zaklinača 3, tá hra je dobrá, ale ja nemám rád dlhé hry. Nemôže mi to dať proste remízu, lebo mám pocit, že tento zápas bude trvať fakt kurva dlho do piče. Áno, odcasujem ho, je to veľmi intenzívne, okej? Okay? OK, to vyzerá možno nádejne, možno konečne ho dorazím, možno si až moc verím. Nemôžem mu dať proste skurvený kritik, ktorý mu dá insta kill, respektíve insta stand alebo KO, alebo ja neviem, čo tu vlastne je za mechaniku. On má naspäť životy! Au. Ja neviem, čo toto bolo za protiútok, ale... Au. Ako ja viem, že by niekto povedal, mohol si to striehnúť, alebo dať do pozadia Subway Surfer. Ja sa vám nechcem upírať touto cestou, ako radšej nech na tomto videu bude nula zobrazenie, ako keby som mal ísť
do štýlu dávaj tam Subway Surfera. Prosím, jo! Level 10, dámy a páni, máme to. Vitalita a ešte dáme defense. A môžem si kúpiť lepšie zbranie. Výbavu a... Prečo... Ďakujem, rado s vami obchodovať, pane. Ujebem si súd, lebo môžem. Nemôžem, lebo nemám dostatok vybavení, peňazí, čiže OK, díky. Počkanie, ja potrebujem vlastne niečo od desiny. Jej, kepka od hoviena. Počkaj, vlastne... Jano, kepka od hoviena, ako možno vidieť sú niečo. Dá sa to počítať ako God Girl? Ja neviem určite, ako... Toto vyzerá ako... Ako by som bol dievča o niekoľko rokov neskôr, ale tak... Bol som celkom jebateľný, kto to povedal. OK, dáme ďalší saving a možno chcem ešte niečo tu kúpiť. Doplnenie staminy, život, to sa vždycky hodí. A daj mi save teraz. Už sme za polkou, toto je ďalší nepriateľ a show me what you got. Škoda, že to nemá nejaký disgusting efekt alebo niečo. A ten odskočil niekam úplne do piče. Ten odskočil, jak keby som povedal nejaký svoj názor, ale... No, respektíve, nemusím hovoriť názor, mne stačí, že keď ma nejaký človek uvidí na ulici, tak si to bere radšej oné obklukov a hovoríte si, o čom to ten kokot mele. A moja odpoveď je... Nemám absolútne skúreného poňatia. Počkaj, to je nejaký prak, kde si oné dachrchel a vystrelí to. Na to, že je to nechutné, tak musím uznať, že je to celkom dosť kreatívne zbraň. Toto bolo úplne zbytočné. Počkaj, som ho jebol pestil a ubral život. Počkaj, prehodiť. Kevka odhovie, neúčinná, kevka quick, piču. OK. OK. No tak. Inak hneď to video bude asi kratšie, lebo dajme tomu, že dneska natáčam 7. video. Prečo 7? Lebo GTA San Andreas napriek všetkým rôznym patchom mi stále padá. GTA 3 som neurobil ďalej progres. A hej, čiže nič nebolo pod slnkom. Ako hej, možno sa mi podarí v dnešnej epizóde dať ten les. Neviem, čo to bolo, ale OK. Ako to tak vidím, tak by som asi mal dávať viac... ...statusu do agility, lebo ja mám pocit, že tu všetci skakujú ako nejaké skurvené žubrienky. Keď si myslí, že či žubrienky nutne skáču. Alebo pulsu, ja si to nepamätám, sorry. Neviem, čo je to fartometer, ale asi naša prezývka, ktorú sme si dali na začiatku hry, ale tak OK. Ja viem, že ťa nudí môj komentár, ale pokiaľ sa ti nepáči, tak vypni video. Čo už urobili dávno ľudia, ktorí pozerajú toto video a majú pod 10 rokov, a keď si robím, a keď podľa mňa, čo som tak pozeral, tak ľudia ma pozerajú nejak od 15 vyššie. Ale tak bude dobro.
Nie będzie to ďalší fight, ktorý bude trvať ďalších 20 minút. Čač, hovno. Au. Nope. No tak. No tak. Môžem robiť láskavosť a proste skápať? Niečo to bolo za zvuk, kurva, ale... okej. A ďalší protivník prehral proti Skunkovi. Môžem sa takto vysúvať a uložiť si to? Ako teraz už celkom neskôr nad tým rozmýšľam, čo? Takže my ideme takto, tak pôjde na V1, ty skurvy syn. OK. No tak. Ja som si len pozrieť tie percenta, kurva. Koľko vlastne percent na Pavro? 36? OK, lepšie niečo ako nič. Ale aj tak, ho veľakrát proste trafím a neblokne to. A v tú chvíľu, ako som to povedal, tak to blokoval. OK, poď na ferovku. Neser ma. Poď sem. Takže my ideme takto. Jasné. Dámy a páni, nerad to hovorím, ale mám pocit, že tento zápas sme asi prehrali. Maybe. Call me maybe. A keď ten mi nezavolal, lebo vidím, že ten má noviny v hnáte. Môžeš prosím skápať a robiť mi tú láskavosť? Ak to bol soko, ako som povedal, to bol až moc hovoriť nekeď za niekoho doslova zjebali tým, že ujebeme hazlou kefou. Keď táto kefa bola asi možno pôvodne na zuby, ale... nebudem nad tým až moc polemizovať, lebo mi bude ešte viac na piču. No tak. Posná rana a sme tam. Čiže ideme do piče. Uložiť si to a... kúpim si nejaký... gadget? Čo mi bude vyhľať? Čo mi bude vyhľať? Čo mi bude vlastne ani, že potrebuje... Počkaj, nie vlastne to, čo si kupoval vlastne. Ja aj tak... ja potrebujem, počkaj, ja potrebujem 40 260 mincu, vidím. Čo to mám všetko? OK, OK. Ja mám vzal to opisky jednak, ale... ja potrebujem dostať 1, toto 18 a... Nice a... Brutsu BFGH IECO LEMANE OPAKVARE SETO VXYZ. Vynikal som asi nejaké písmeno, ale to nie je teraz podstatné, OK? Teraz je podstatné, že si dokážem v dnešnej epizóde poraziť všetkých protivníkov. OK, celkom dobrý damage. OK. A prečo klikám viackrát, keďže stačí kliknúť iba raz, ale tak, OK. Smell damage. Jeden. Dva. Tri. Jeden. Dva. Tri.
Sme víťazi, ak sa patrí. Ja, máme oné nový pocket slot, to je náš. Dobre, nový level, čo znamená nový save, čo znamená, že... To si berem a... 12 zo 14. To jam monotón. No monotónny by mal väčšinou pri komentároch ja, ale... V tej epizóde to až tak nie je, na to, že na to čas jedme video. Celkom dobrý damage, mňa gulo. 1, 2... Počkaj, že som to prepočítal, kurva. 1, 2, 3... My sme bratši... Kde správny český prdele... Ko... kde sme to skončili? Ako jednu vec musím Čechom necháť. Asi sa ich kultúrne pesničky... Z ich dielne z postonárodní písne. Lebo ako hej, teraz budem zhejtený za to, ale proste... Kam sa hrabú oproti tomu morčata na uteku, okej? Okay? Počkaj, prečo vlastne som si nevymenil za prak? Kde mám... Prak? Že ja som si to nedis... Ja nie je tam to ukázané, že môžem vymeniť za prak. Ja by celkom zaujímalo, že kurva, ako robili tie zvuky, pokiaľ by si to dalo nájsť, ako nie som si istý, či by som to chcel vážne nájsť, že... Ako našli tie zvuky, tých nechutných sračiek. A to som si myslel, že najviac, jedna z najviac nechutných sračiek vo videohrách. Ja som zabudol, ak sa tá hra volala a tam je doslova boss fight. Kde skurvené spievajúce gigantické hovno. Čiže si sa na jednu stranu nechutné a na druhú stranu vie fakt dobre kurva spievať. Yo, you cats winning hands. OK, 13 zo 14. Ako viem, že si to strašne často saveujem, ale... Ja to kurva free, tak prečo by to, som to nevyužil, hej? A? Kurva. OK, že som si to uložil, čiže boss battle. Takže my ideme takto. OK. A poď mi. Alebo to zblokuje, to je to ďalšia mo... A už ma sereš. Viem, že som to hovoril u pár protivníkov predtým, ale ja mám pocit, že toto asi úplne nedám. Zblokuj to. Mám asi jednu jedinú robotu. A poď sem. Poď na moju skurvenú zaspradenú hruď. Inak aj tento typek je pravý americký kamionista, ako môžeme vidieť. Ako viem, že v tomto videu veľa vecí, čo som povedal, mohlo vyznieť dosť xenofobne alebo rasisticky, ale... No a hlavne stereotypne. Ale hej... Dostanem na piču, že? Jeden... Dva... Tri... Nice. Jeden... Počkaj, vlastne dva... Jeden... Dva... Jeden... Kurva... Ja keď páči sa mi, že je to 35%, ale veľakrát to vyjde. Poď sem. Mal by sa to asi krotiť, že? Musím prestať byť premotivovaný. Počkať, charge. Charge.
Nice. Charge. Nice. Charge. Nice. Jeden. Dwa. Speć. Tu masz pod na rozluczku. A jak sobie nie możemy spać? Dopi. Jeden, dwa, trzy, picze. 110! A ja idę do picze, proszę. Z tym to tylko sobie muszę równać. A kurwa. Damy ja pani, zmywaj sobie. Ano! Yo, man! Gross out! That's my picture. Level 11. A nie idziemy dalej, okej? Okay? Dostaliśmy się w dzisiejszej epizodzie daleko. Jest to chwalihodne. Ale... Určite, keď dám toto, pôjdeme niekde sem, čiže ešte 3 arény, pokiaľ sa nemýlim. A potom asi koniec tej hry, I guess, ja neviem. Toto je náš hrdina, ale to je asi všetko 5. epizódu. Čiže save, díky. A to by sa to pre druhú epizódu na hru Gross Out ukončil. A niečo sa sa zaujúči a servus.